Ale ja si spomínam, že keď som bol ešte v Prešove na základnej škole na prvom stupni, tak sa nás tiež učiteľka pýtala, že čím by sme chceli byť. A môj spolužiak Dušan, ktorého som tu už neraz spomínal, tak veľmi nečakane zahlásil, takže ja by som chcel byť komentátor. Že komentátor? Aký komentátor? Tá fotbalový komentátor vo Fradiu. A hovorím, no tak ale to sa musíš poriadne učiť a hlavne musíš perfektne ovládať slovenčinu. A sa tak zamyslel a povedal, to ja nemusím komentovať všetko. Ja budem komentovať len VSS Košice, Lokomotíva Košice a Tatran Prešov.